piatok o 5. podvečer sa opäť zaplnilo divadelné námestie. Zišli sa tam tisícky ľudí, ktorí sa svojou prítomnosťou postavili za slušné Slovensko. Taký názov malo podujatie, ktoré bolo pokračovaním predchádzajúceho sviečkového pochodu na počesť zavraždeného novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenicu Martinu Kušnírovú. Mesto Martin sa pripojilo k desiatkam ďalších slovenských miest, kde sa v piatok v rovnakom čase konali zhromaždenia ľudí volajúcich po slušnej krajine. Oproti pochodu spred týždňa, tentoraz ľudí na divadelnom námestí výrazne pribudlo a ich účasť sa odhaduje na viac ako 3000. Naše zhromaždenie otvoríme z úcty k zákerne zavraždeným Jánovi Kuciakovi a Martinke Kušnírovej minútou ticha. Oproti prvému zhromaždeniu, keď ľudia svoju úctu venovali dvom mladým zavraždeným ľuďom zapálenými svetielkami v rukách, tentoraz už na námestí nechýbali transparenty. Tými Martinčania jasne vyjadrovali svoju nespokojnosť so súčasným systémom v krajine. Som rozčulený ako všetci ostatní. Vaša televízia dobre vie, že mám skúsenosti osobné s tým, ako to tu funguje. A naozaj som rád, že sa títo mladí ľudia konečne spamätali a chcú nejakú zmenu, tak v tom ich rozhodne podporujem a záleží mi na tom, aby aj tie naše deti naozaj mohli žiť trochu lepšie. Hľadám pravdu, spravodlivosť, česť a slobodu. Veríte, že tu ju nájdete, alebo teda respektíve takýmto spôsobom sa to podarí? Dúfam, že ľudia už pochopili, čo je táto vláda zač. Už je dosť dôkazov na to, aby sa im rozlepili oči. Páči sa mi, že sa občania konečne nejakým spôsobom zorganizovali, že už, lebo ja by som demonstroval aj po iných kauzách, ale bohužiaľ muselo dojsť k takým veciam, akým došlo. A v podstate treba sa postaviť za dobrú vec. Tiež si myslím, že je dôležité, aby ľudia vyšli konečne do ulic a aby ukázali presne, že my sa nebojíme toho, že niekto sa bude nejakým spôsobom vyhražať a zastrašovať nás a aj tak prídeme a postavíme sa za dobrú vec. Keď si sem prichádzala, prichádzala si s tou nádejou, že tu bude množstvo ľudí, alebo si možno mala trošku obavy, že tí ľudia možno, že na sociálnych sieťach vyjadrujú záujem, ale inak skutočnosť by bola iná? Nebala som sa toho, že ľudia kvôli sociálnym sieťam, respektíve, že na sociálnych sieťach by sa tvárili, že prídu a neprídu, ale trochu sme sa báli toho, čo sa stane po dnešnom vyhlásení pána premiéra, možno počasie, ale som rada, že je tu toľko to ľudí. Myslím si, že je tu možno aj viac ľudí, ako tu bolo minulý týždeň a dúfame, že to bude len pokračovať. Ja si myslím, že tí ľudia už konečne pochopili, že to není o kytičke na MDŽ ženám alebo starým paňam, ktorým tlieskajú alebo pridajú na dôchodku 3 eurá alebo 5 eur a zoberú 100 tisíc. Počas zhromaždenia sa davu ľudí prihovorilo viacero osobností z rôznych oblastí, či už zo zdravotníctva, školstva, kultúry a nechybali ani mladí študenti či umelci. Dve vraždy. Nie ťažšieho zločinu ako úmyselná vražda nevinných a spravodlivých ľudí. V osobnom živote človeka ani v spoločnosti neexistuje väčšie zlo. Každý normálny človek a kultivovaná spoločnosť musí zdúpnieť pri takomto čine. Voči zlu, ktoré zaplavuje naše Slovensko, nemožno byť ľahostajný. Som otrasený z udalosti, ktorá nepatrí do kultúrnej krajiny a to je vražda novinára. Ešte viac som otrasený a zhnusený z toho, že nejaký zver dokázal chladnokrvne zastreliť mladé dievča, ktoré sa mohlo stať matkou. Ja naozaj neviem, kto to urobil, ale viem, že ak sa takéto niečo v štáte udeje, s podozrením, že ide o objednávku vraždy človeka, ktorého prácou je pýtať sa a informovať, tak tento štát je zlý. Od koreňov, od podstaty. Ďakujem. Chcem povedať, že tu nie som ani za pána Sereša. Odkazujem to aj pánovi do Bratislavy, ktorý má bokrov v topánkach. Som tu sám za seba. Vždy som bol všade sám za seba, ale dnes som tu na aj za ženy a za mužov zoživený Spolku slovenských žien. A zahynula žena spôsobom, za aký by sa nehanbili ani živlí, ktoré vraždili pod hlavičkou SS. Verím tomu, že čím viac ľudí bude na tom námestí a na tých námestiach v každom meste, tým väčší tlak vytvoríme na tých ľudí. Ja si myslím, áno, že to je dobrý signál pre vládu, aby proste prijala nejaké opatrenia
A tá požiadavka na to, aby sa vláda rekonštruovala alebo aby odstúpila, sa mi zdá úplne legitímna a správna vzhľadom na tie skutky, ktoré proste boli objavené a stále nové a nové, tak jednoducho myslím si, že spoločnosť je už preplnená tými novými informáciami a nejaká zmena pravdepodobne bude musieť nastať.